Mabety odstavené, ktoré mali byť nachystané. 90-ka. Koľko dále výhľad ako... Bez karburátora. To som ho zabudol. Išla aj na plyn už. To je jediná babeta na LPG. Veľmi sa tu nudíme. Asi tak. Motor tiež vyčistený. Motor sa nudí tiež, že? Ako? Joj. To sme ešte znútranení. Znútra? Top stav. Top stav. Ale to sa vám rosím, vole, to je jenom res. Ale akože ako nové. To je náročky tam tá hrdza, aby to lepšie brzdilo. Ajajaj, a už zlochol. Hýb sa, hýb, ty suchý hríb. Suchý hríb. Danko, toto natáč. Boha, veď, natáčame, natáčame. Poď, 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 poď. Roztlač tu. Aj setrička. Čakaj, že tu není. No nič, chill, ideme sa voziť. Daj čo najviac, aby počkej, ti vydržalo. Počkej, Pačo, ale... Nový tachometer. Si asi aj kolesa dokúpaj. Nainštaloval nový tachometer. Ale by asi dobré miesto na odnúť. Pačo, uh-huh. No. Dohora sa vypína. No teraz máš rezervu, dohora sa vypína, alebo dole. Ale to si môžeš aj sme trocha povoliť. No toto sa ešte dá, potom ideme na D1-tku tam. No podľa mňa jemu sa to upchalo, tá hadička. No tým olejom. Tak poďme za ním. Však poďme. Matušak, jaj máš robák? Či nemáš? Čo je to, pane revizor? Proč to nejde? Počkaj, však tu na to. Jaj, tam je ona, indučka napchatá. Ale počkaj, a mestí možno. S takou ty máš šťastie na to. Na chvíľku začne aj ľad. A sám mu to nejde. Aha.
babete, neviem, či tá ďal to vyjde. Netlač ma tak. Takto? No. No, teraz mu to asi nepoviedam. Dosadni. No? Dosadni.
Čekáme. A my už sme chceli aj grilovať tam. Grilovať už chceli. Ale vieš, že to začalo robiť píčovi, než keď sa vyobehli. Čil som, tu som došiel, tu už to zdochlo. Na voľnobeh to ide, ale hlavná tejská vlna bude upchatá. A hlavne sviečka je povolená tiež. Ale sviečak nemáme. Fajku som vyťahoval ja teraz. Nebrzdí, ale sviečak nemáme. Ale na čo chceš, daj tom brzdiť mi povedz. Ale máme gombinačky, dotiahni sviečku. Len nie, že zlomíš ten izolátor, lebo sme skončili. Nebola by silvestrovská jazda, keby sa niečo neopravovalo. Však nebudeme my tlačiť, bude Matej tlačiť. Ale piče, zoberám stanko, už zo 7 sedmu naložíme na seba, dá ono. Ale vieš, čo je sranda? A ja, čo? Že minulého silvestra sme tu boli tak... Ani nie. Paťo, presne tuto ten Mustang znova vypovedal. No, no, to hej. Čo, je upchatá? A to chceš ísť na ČZ-te. Čo? A to chceš ísť na ČZ-te. Ale na ČZ to viac podrží. Tuto mám rešpekt, lebo tu ani brzy nejdu. Ale toto ide 20. Zlata moja dáš kisina. Takto nohy na zem a už stojíš. No. No. Tak to nenám ustojím. No. Tak ja som tam tiež jednotky. Tu sa inak brzy nedá. Som, alebo ešte môže byť, aj tu ide iba zadná brzda. Alebo... Sme sa teda ďaleko nepohli. Na to reťaz. No boha. Ako minulý rok, tak aj tento rok. Áno. Padla reťaz. No. A som sa čudoval, prečo to ide lepšie. Ja som sa čudoval, že voľa jak rýchlo toto naberá otáčky. Aj tá rozeta už má sa tam čerpí za sebou. Ale aspoň, že spojka nepadla. Tá je dobrá, no. To vydrží. Ale vieš, hlavne, že spojka nepadla, no to má Stanko pravdu. Ako im tá rozeta, to už sa mi reťaz hádzovala už, ešte keď som mal tých oných 15-16 rokov, no. Nevadí, šak. Už tedy sa by tá reťaz hádzovala. Viem, keď sme išli z letiska z Bystričian. Napríklad, no. No hej, si. Počkaj, však máš oné, filter, však máš filter v sáni. No však práve, to si hrani, že ono. Však šrobovák máš ty, no, však si ho našponuj. No tak, tak to nejak si one namotaj, aby sa ti to znova nenamotalo. A my pome. No, dúfam, že už sa aspoň do tej dediny dostaneme. Dúfam, že hej, je to blízko, cieľ je blízko. Cieľ je blízko, ale už ideme hodinu. Ak nie všetci, tak aspoň čo teda hej. Aspoň sa už pohli. Ale Maťo zasa stojí. Čo je? Nende. Jak nejde, však tlač. Tak ono naštartuje, naštartuje. Jak nejde, však ide. Išiel. Išlo, nejde? Ešte, že ide prvý, vieme, čo nás čaká. Ešte, že ide prvý, vieme, čo nás čaká. Hej. Čau. Ako celko dosť vody, no. Celé topánky mokré.
to ešte? Nie. Čo tam mám, dva? Dvojku som tam mal. Čakaj, hneď to máš tenký. Prvšte volá kto tú motorku. To sa nedá nazvať motorka. Približovadlo. To je pion. Približovadlo. Však to sa viac naopravuješ ako naloziš. Vypaj to stano piča po chvíľu ti kok. Ale ja som si chcel zajazdiť, čo mám robiť? Však stoj. Aj tak, takže tak viac pedálujem ako. Asi tak. Ak máš málo fyzické námahy, tak... Nie. Tak mi daj babeto a budeš utekať. Jasne. Nestratiť. A to je pravda. Teraz nie. Ty kokot. To je kokot tam dal do hlavy. Šrobové krížová. No ty? Ja nie. Ja som taký karbec zobral. Jaj. To tam bolo. Vieš, tak ne? Dobre no. Čo tebi milil? Že si dal. A však išla ruko povoli, ne? Išla, kde máš tie pomieračky? Hladina je dobrá. No. Tak hladina okay. To nebude. Zapni ma tuž benzín. Čo, blue aj bez? No. Bez nie, ale... aj drahocenné palivo, môžeš vypať. Vypol. Dobre, tuto problém nebude. Tak by som potom podral sviečku. Na čo určite. Alebo hlavnú trysku. Ale skúsil by som kúpiť aj voľno bez, no ono niekedy aj voľno. Tak voľnú trysku, on je, kde je ten druhý šlo? Tam. Keď si pamätáš tak minulého roku, no minulého, 2 roky dozadu, keď sme sa boli vozieť s Huďakom, tak si tuto na tento isto mieste pozval trysky, babe. Ale v babete. Zase a zase to nejde. Ťahaj si, ťahaj. Naštartuj. Toto je znak kvality. Aj toto. To znak kovácky strojárny? Aj toto. Áno. Ešte, že ja nemám také znaky, ja tu mám ČZ. Pačo, to ide. Vojčaj mi pucko. No na mojom Mustanga. Tak to isto. Nebolo by to ono, aby to nešlo. Ty si taký špecialista, strč tam prst. Skús, či to bude aspoň brnieť. No. Brnieť to bude, až ti to naštartuje. Tak pán elektrikár. Ale iskru to nehaď ani piči. Tak vyšrobuj fajku. Ukáž to. Ja by som tam dal menší odtrh. Počkaj Matúš. Bol tam Paťo menší, ani tak to nerobilo. Bol tam menší, ale fakt. Počkaj, teraz skús. Á. Musíš mať takýto malý. Ani čil. Ukáž to. Ani tak to nedáva iskru. Ani tak Paťo, to zbytočne. A neodpojil sa ti nejaký kábel? Z niečoho. Stanko, máš tie servitky? Lebo ono to je znútra všetko túto masné, hlavne tie fajky. Stanko, to je taký servitkár. Vreckovkár, vreckár. Volá aký kus čistej tkaniny. No, to je úplne jedno aj použitie. Tvoj sopel tam nebude vadiť. Haló! Pekano, potrebujem, aby si zobral pol letáky nejaké. Pozdrav do telky! Pozdrav do telky! Do akej telky? Však Paťo natáča, my sme akurát na výjazde. Jaj, tak pozdravujem, všetkáci. A šťastný nový rok. Áno. S poldecakom. Hozaj, šťastný nový rok. S poldecakom a no. Fajkou v ruke. No, počúvaj, zoberte poldecaky potom hej z domu, prosím ťa. No, dobre. Najlepšie 0,2. Ale prosím ťa, 0,5 pekne. Poldecaky však pýtal. Ak môže byť poldecak 0,2? Čiže? Nemáme iné, počúvaj, ak máš 6, 0, 5, tak dober, ale no. Ešte. Pokusím sa čo najviac. No už nám zahrali aj do nálady. A sviečka je suchá. Miestne rozhlasy. Páni, potlíčenie. Tak skúsa ešte kúsok väčší otrh. Iskr tam je len taká malá, že poďme jedno. No však daj väčší otrh. No však áno. Šrobovák. Ja som dával väčší, Paťo, ty si mi ho zmenšil naspäť. No však. Tak prečo mi to sa do toho kafreš? A môže za to, že Matúš má tvrdú prilbu? Kokot. Ty si mi si ospravil otrh taký, že ty kokot aj na formu.
No už si skoro aj reťaz stratil, aha. Mm-hmm. To si stlač gombinačkami. Aj, tak takto mi to stlačte, prosím. Máš gombinačky? Tu sú. Však to na teba. Už by bol ďalší problém. Ten istý, čo je z minulého roka. No. Počkaj. No. Koto iskra, ak má byť? Dobre. No, neviem. Iskry. Tak je, není mu fialová, ale je červená, ale dobre. Ale odral som vás mu tie kontakty, takže. Môže byť aj čierna, aby ti to išlo. Na to teraz sa jebať. Že to nejde. Aj tú spodnú ešte dotiahne. Pohrebe už. Mustang hovorí, že pohrebe, zahrali do nálady. Ešte trikrát ho budú sa opravovať, tak ho jebnem do jarku. Za koľko nám toto aj kosle bude. Poďme pešo do nálady. Však poješ pešo, ale budeš tlačiť aj one. Áno, aj Mustanga. Mustanga. Java kokot. Tu dopíšem fixo kokot. Java kokot. Miestný chalani z Lehoty. Miestný chalani z Lehoty opravujú Mustanga. Doneste im náhradné divadlo. Všetko krásne, čo ho bolo, už navždy nebude. Vyhasla posledná sviečka. V pravom smere. Amen. Jo, trošku lepšia cesta. A to na chvíľu ešte keď mrzlo, ani na tej kopec som nevyšlo. A čo sa otočila intade. A keď to bolo zvýšené, čo ti jebe, to idá paráda. Len pridáš a ideš. Žiadne také baca, či niečo píš. Zaj.
zajebal. Výfuk, odjebal. Zdánko, výfuk!